Dnešná situácia na trhu s plynom nadväzuje na rok 2009, by som povedal, kedy začali naozaj najturbulentnejšie zmeny na trhu. Bol to dopadok hospodárskej krízy, kde došlo ku štrukturálnym zmenám na strane dopytu aj ponuky. Bol decoupling cien alebo rozviazanie cien olejových, vytvorenie spotových trhov, kde plyn sa obchoduje na báze ponuky a dopytu. A tieto štrukturálne zmeny spolu s rôznymi politickými aspektami prispeli k tomu, že to obdobie bolo najturbulentnejšie za posledné roky. Prvýkrát v histórii došlo k zastaveniu dodávok zemného plynu a konkrétne sa to týkalo aj Kapušťan, čo je vlastne odovzdávaco-preberací bod na hranici Ukrajiny a Slovenska. Hlavnú úlohu v riešení security of supply, teda bezpečnosti dodávok a celkovo by mal zohrávať hlavne trh, lebo boli to plynoví experti, technici, ktorí otočili tok plynu a plyn prvýkrát tiekol zo západu na východ, nie z východu na západ. Aj tie najpesimistickejšie scenáre hovoria o tom, že do roku 2030 mala by sa zvýšiť importná závislosť Európy. A to v kontexte, že aj napriek tomu, ak zemný plyn ako palivo a jeho spotreba v Európe bude ustupovať, ešte vo väčšej miere bude ustupovať výroba domáceho plynu alebo ťažba plynu zo zdrojov, ktoré sú na území Európskej únie. Keďže tento pokles v produkcii plynu na území Európskej únie bude vyšší ako očakávaný pokles v spotrebe zemného plynu, dôjde k roztvoreniu nožníc a Európa nebude dovážať 2/3, čo je momentálny stav, 2/3 plynu, ale bude dovážať viac ako 2/3 zemného plynu. Európska únia zohrala významnú úlohu mediátora a hlavne tam bol dôležitý ten politický vplyv, kde robila mediátora pri rokovaniach medzi Ruskom a Ukrajinou. No a celá táto diskusia potom vyvrcholila do rôznych strategických projektov, ktoré boli načrtnuté a ktoré chcel Gazprom stavať. Prvým z nich hneď South Stream, potom Nord Stream 2, potom Turkish Stream a podobné projekty. Všetci hovoria o revolúcii, ktorá príde z USA tým, že vlastne skvapalnený plyn by mal z Ameriky prísť do Európy. Ale aj ten skvapalnený plyn hľadá nejaké cenové signály. Momentálne tá cenová úroveň vzhľadom na štrukturálne zmeny v ponuke a dopytu je nízka a ani dovozcovia z USA nemôžu dlhodobo konkurovať momentálnym cenám, ktoré sú na trhoch so zemným plynom. Najkonkurenčnejším zdrojom naďalej v najbližších 2 dekádach ostane ruský plyn, a to kvôli skutočnosti, že taktiež Rus má asi 100 miliard voľnej kapacity, kde môže pri nízkych marginálnych nákladoch zvýšiť produkciu o 100 miliard a priniesť tie objemy do Európy a tým znížiť cenu plynu. A zároveň musíme brať do úvahy, že tie zariadenia sú už odpísané, takže ich považuje za tzv. sunk cost, takže vie za veľmi nízke variabilné náklady doniesť plyn do Európy. Zároveň ďalší argument, prečo budeme naďalej žiť najbližších 10, 15, 20 rokov s ruským plynom je, že existujúce dlhodobé kontrakty nie je jednoduché vypovedať. Je to záväzok, ku ktorému pristúpili veľkí energetickí hráči v rokoch 2005, 2007, 2008, 2010, keď sa tieto veľké kontrakty negociovali a kontrakty sú na obdobie 10, 15, 20, 25 rokov. Čiže nie je jednoduché tie kontrakty vypovedať.